Ak nie sú ďalšie otázky, tak mohli by sme prejsť k druhej téme. A druhá téma má názov, prečo poslanci rozhodujú na utajných výboroch. A pán poslanec Vyskupič, nech sa páči. Ďakujem. Pôvodne sme zamýšľali osvetliť jeden moment, ktorý sa deje pri nastavovaní pravidel a príjmaní zákonov na Slovensku. A to je, nazvem to tak metaforicky, že reťaz je tak silná, ako je silné alebo slabé jej najmenšie alebo najslabšie ohnívko. Dlhodobo, a spomínal to aj Eduard Heger, teraz sa zaoberáme problémom vstupu oligarchov do legislatívneho procesu, do správy krajiny. Dostal to taký zletný názov, že sú protežovaní tzv. naši ľudia alebo náš človek. Je pre mňa v 21. storočí záhadou, prečo... Ak máme pri návrhoch zákonov transparentné, medzirezortné pripomienkové konanie a ak je plénum parlamentu nahrávané a do niekoľkých sekúnd je vidieť, kto ako hlasoval, prečo v tom ohňuku vypadávajú parlamentné výbory? Parlamentné výbory sú tým najslabším ohňukom, kedy oligarcha alebo náš človek sa vie dostať k zákonom a vie si presadiť svoje bez kontroly verejnosti často aj bez kontroly novinárov. Preto sme sa rozhodli navrhnúť zmenu rokovacieho poriadku, aby parlamentné výbory boli snímané na audiovizuálne záznamy, aby do parlamentných výborov boli zavedené hlasovacie zariadenia, tak ako sme zvyknutí z pléna, máme za sebou predsedníctvo v Európskej únii a vieme, že každý, každá jedna konferencia vyššieho, menšieho významu bola obstaraná audiovizuálnymi prostriedkami. Ja sa čudujem, prečo parlament nenahráva alebo nesníma zasadnutie výborov, kde sa dejú veľmi dôležité veci a to je, môžu sa predkladať pozmenujúce návrhy iba a len v mene poslanca. Nechcem ísť veľmi do hlbky. Myslím si, že zamedziť prístupu oligarchu alebo toho, kto má reálny záujem vypustiť nejaké slovíčko zo zákona, ktorý, ktoré má veľké dôsledky, alebo zmeniť celý zákon cez výbor bez toho, aby táto jeho ambícia a toto jeho konanie bolo zaznamenané a zároveň aby bolo zaznamenané, kto takýto návrh predkladal a kto za takýto návrh hlasoval, je pre potreby 21. storočia neakceptovateľné. Myslím si, že nemôžeme sa spoliehať iba na záujem médií pre jednotlivé parlamentné výbory, keďže je to verejné, ale musíme vytvoriť systematický krok a to je, že každý jedno zasadnutie výboru bude zaznamenané. Totižto ľudia už nechcú počúvať iba počúvať o práci poslancov, ktorí sa často vyhovárajú, že nesedia v pléne, pretože si odrobili svoju prácu vo výboroch. Uh, oni chcú totiž to poslanca pri práci vidieť. A toto je moment, uh, kedy miesto vyzdobovania okolo, okolia parlamentu uh, by sme mali pritlačiť na pilu a zmeniť uh, to, že v dedinách, mestách a obciach sú tí zodpovední primátori, nahrávajú svoje zastupiteľstva a ľudia majú možnosť to sledovať. A Národná rada, tu na najdôležitejší ústavodárny a zákonodárny orgán k tomuto nepristúpila. Konkrétny príklad, prečo prichádzame s takouto zmenou, Spolu s kolegom Hegerom a kolegom Galekom sme svojho času, asi takto pred rokom, dávali trestné oznámenie, kedy oligarcha, si dokonca vyčíslil sumu za 85 eur na hodinu, ako zmení zákon. Potreboval zo zákona o tepelnej energetike vyňať slovko primerane. Stanovil si sumu, prebehol mailing. My sme to dali orgánom činných v trestnom konaní a ani tie nevedia dopátrať so všetkými inštrumentami, výpovediami, svetkov a podobne, kto zákon predkladal, to sa tak môžeme domnievať, a kto ako hlasoval. Zápisnica totiž hovorí iba o počtoch ľudí, ktorí hlasujú, nie je tam zaznamenané menovite. Nevieme sa s odstupom času dostať k údajom, aká argumentácia predbehla, prečo uh, takúto zmenu, prečo ľudí uvrhli do uh, nevoľníctva tepelného. A preto si myslím, že táto zmena prospeje transparentnosti konania pri príjmaní či už ústavných alebo reálnych uh, m, zákonov. Transparentnosť totiž to šetrí peniaze. A možno pár slov k tomu by povedal Eduard Heger. Ďakujem pekne, aby ja som ešte doplnil. Totižto minulý rok, ak si spomínate, tak 8 mesiacov nás pán predseda Národnej rady Andrej Danko zamestnával zmenou rokovacieho poriadku, hlavne čo sa týka tak často spomínaných horáliek a tričiek, ale nedotkol sa tento rokovací poriadok práve tak dôležitej časti, a to je zaznamenávanie výborov, či už teda audiovizuálne, ale zároveň aj menovité hlasovanie. Prečo je to dôležité? Napríklad, chcel by som to ukázať na jednom príklade z začiatku tohto roka, na marcovom finančnom výbore pán poslanec Náhlik predložil pozmenujúci návrh. Pozmenujúci návrh, ktorý má asi 9 strán. Pozmenujúce návrhy sú na to, aby sa korigovali nejaké drobné veci, ktoré tam sú. Ale ak máme pozmenujúci návrh v objeme 9 strán, čo už je vlastne novela, ktorá by mala práve prejsť tým dôležitým medzirezortným pripomienkovým konaním, aby sa k nej mohla vyjadriť verejnosť, odborná verejnosť, dotknuté subjekty, a kto to je obchádzané práve takýmto spôsobom, že sa to dostane na výbor. Mnohokrát sa to deje aj bez ohlásenia, čiže ani novinári nemôžu prísť, aby zistili a odsledovali, čo presne je predkladané a prečo to predkladá, aká je tam argumentácia, keďže tie záznamy tam nie sú a hlasovanie nie je menovité. Toto sú problémy, ktoré momentálne dnes sú a hrajú proti transparentnému systému, proti transparentnosti aj verejnej správy a teda aj Národnej rady ako ústavodárneho zákonodárneho orgánu. Takže preto predkladáme aj túto novelu, pretože dnes vieme, že práve... Štandardné strany využívajú v úvodzovkách takýto neštandardný spôsob na to, aby presadili záujmy svojich mecenášov, oligarchov a vlastne vytvárajú dve skupiny ľudí rovný a rovnejší. Takže toto je ešte na také, na, na také doplnenie, prečo táto novela zákona je tak dôležitá. Nech sa páči, prístor na vaše otázky. Aha, pardon, ešte Ja už len doplním kolegov, že... Naozaj je veľmi dôležité toto nahrávanie výborov, lebo verejnosť ma určite, určite chce vidieť poslancov, kde pracujú, čo robia, kde sa nachádzajú. Že to nie je len práca, len v pléne. Som členkou ľudskoprávneho výboru a dovolím si povedať, že... Aj kauza resocializačného, resocializačného zariadenia Čistý deň by možno bola oveľa skôr vyriešená, keby aj samotná verejnosť viac videla to, čo sa dialo na našom ľudskoprávnom výbore v tejto kauze, aby počula výpovede verejných činiteľov, ministra, riaditeľa ústredia práce sociálnych vecí a rodiny a že by nakoniec teda aj ten reakčný čas pána ministra Richtera pre ochranu detí naozaj nebol až 12 mesiacov. Takže tento návrh je veľmi dobrý a takisto ho podporujeme.